veci, ktoré chcem, aby boli zaznamenané aj u nás, alebo sú závažné, akože sú závažné a je potreba počúvať veľmi, veľmi pozorne. Tu nie ide o to, že si ideme my prihrievať polievočku, ako ideme si, samozrejme, že si ideme, ale to je nie kvôli tomu, ale kvôli tomu, aby ste vedeli, akým spôsobom vám klamú médiá, akým spôsobom ten, jak sa volá, neviem mu ani na meno prísť, klame, vraj, údajne, neviem, zistíme, minister zahraničných vecí v disente, alebo v čom on je teraz, aj na polovičný úväzok. Tak pustím vám najskôr tlačovú besedu podpredsedu strany SNS pána Pašku a on sa vyjadruje k tomu, viete, toto Američania hore dole, také dohody, nebudú dohody. On tvrdí, že dohoda so Spojenými štátmi je podobná pozývaciemu listu z roku 68 a vypočujme si ho, lebo ja si myslím, že to je dosť dôležité, aby sme si tieto veci zaznamenali. Tak počúvajte teda pána Pašku. Dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencie prvého podpredsedu Slovenskej národnej strany Jaroslava Pašku a poslanca Národnej rady, ktorý bude reagovať na pána ministra Miroslava Lajčáka. Nech sa páči, pán podpredseda, máte slovo. Ďakujem, milé dámy, vážení páni. Dovoľte, aby som zareagoval na rokovanie výboru pre európske záležitosti, ktorý rokoval o dohode o obrannej spolupráci Spojených štátov amerických a Slovenskej republiky, ktorú pripravuje rezort zahraničných vecí. Ako iste viete, pán minister Lajčák prezentoval pozíciu svojho ministerstva a obhajoval stanoviská svojho rezortu. My sme dnes dostali reakciu z ministerstva obrany na jeho vystúpenie a jeho konštatovania, ktoré zazneli na tomto rokovaní výboru. A musím konštatovať, že podľa vyjadrení ministerstva obrany zazneli na rokovaní výboru Národnej rady od pána ministra Lajčáka viaceré niecelkom pravdivé informácie. Predovšetkým tvrdenie pána Lajčáka, že toto rokovanie prevzalo ministerstvo zahraničných vecí až po tom, čo ministerstvo obrany požiadalo rezort zahraničia o rokovanie o týchto veciach, sa javí ako niecelkom pravdivé, pretože sám minister Lajčák v mene vlády podpísal smernicu o expertných rokovaniach tejto dohody medzi Slovenskou republikou a Spojenými štátmi dňa 11.10.2018, kde sám sebe pridelil oprávnenie rokovať tejto veci a zdôvodnil to tým, že v rámci tejto dohody sa rokuje o záležitostiach viacerých orgánov štátnej správy a preto je kompetentným orgánom ministerstva zahraničných vecí. Takže už povedal by som, tu zaznelo prvá nie celkom pravda, ale povedal by som prvé pochybnenie korektnosti o informáciách, ktoré rezort poskytoval. Ďalej to pokračovalo tým, že pán minister stále hovoril o technickej pomoci pre armádu, o pomoci pre letiská, pro zlepšenie vybavenie. Ako sa ukázalo, nejedná sa o skvalitnenie letišných zariadení Slovenskej republiky, ale po tom, čo sme si preverili finančné zdroje a finančnej kapacity a ich alokovanie zo strany rozpočtu Spojených štátov amerických, kde sú konkrétne vyčlenené finančné prostriedky aj na účely a použitie, tak sa ukázalo, že na tie finančné prostriedky určené predovšetkým na úpravu leteckých pristávacích ploch pre potreby americkej armády na to, aby mohli ťažké dopravné lietadlá, transportné lietadlá prevážať veľkokapacitné náklady a že sú tie finančné prostriedky určené prevažne ale na budovanie muničných skladov. Neďaleko Malaciek sa má vybudovať najskôr 30 a potom ďalších 15 muničných skladov pre americkú armádu. Nie pre potreby slovenského letectva, alebo pre potreby Slovenskej republiky. Takže gro finančných prostriedkov je určených na vybudovanie muničných skladov americkej armády.
a súčasne sa majú dobudovať ešte sklady pohonných hmôt na Sliači. Takže z tohto pohľadu si myslíme, že je dobré, keď je verejnosť korektne informovaná a keď vie pravdu o týchto záležitostiach a zdá sa nám, že aj počas rokovania zahraničného výboru poslanci Národnej rady, viacerí poslanci stále sa vracali k tomu, že však prečo by sme nepoužili tie finančné prostriedky na niečo iné. No jednoducho preto, že americký kongres rozhodol o takomto účelovom začlenení a nie je možné meniť presne stanovený účel, na ktorý majú byť finančné prostriedky určené a využité. Takže ak hovoríme o pomoci, americkej pomoci pre slovenské letiská, nejedná sa o žiadnu pomoc slovenským letiskám, jedná sa o dovybavenie kapacít americkej armády na Slovensku, posilnenie týchto kapacít, na čo je samozrejme viazané potom aj druhá časť, teda nie tá operačná časť tejto pomoci, ale tá personálna časť tejto pomoci, kde už rokuje, povedal by som, ministerstvo zahraničných vecí plne vo svojej kompetencii a kde sa hovorí o tom, ako sa bude vytvárať režim medzi vojenským personálom, armádnym personálom, ozbrojenými silami americkej armády a Slovenskou republikou. A tu sa dostávame k tomu, čo je ďalšia časť, kde ministerstvo zahraničných vecí tvrdí, že táto záležitosť je otvorená od roku 2017. Píše sa rok 2019, tu dostávame na 2 roky. A stále máme na stole ten istý koncept dohody medzi americkými Spojenými štátmi americkými a Slovenskou republikou, ktorý hovorí o pôsobení amerického personálu na Slovensku v osobitnom režime, neštandardnom režime. Treba povedať, že aj v súčasnosti máme na Slovensku vojakov a expertov armádnych, jednak zo Spojených štátov amerických, ale aj z iných krajín Európskej únie a z NATO, ktorí pôsobia v štandardnom režime, s ktorým máme uzavreté normálne dohody o ich pôsobení na Slovensku, bez toho, že by mali nejaké osobitné postavenie a osobitné právomoci, osobitný štatút ochrany. A tam sa už dostávame, povedal som, k tomu, či toto rokovanie je korektné a či má na to oprávnenie tak minister zahraničných vecí, ako aj vláda Slovenskej republiky. Pretože ak hovoríme o zatiaľ pracovnom materiáli, tak ako je možné, že máme na stole a ministerstvo obrany dostalo na stôl riadne štrukturovanú dohodu alebo zmluvu, ktorá má všetky náležitosti zmluvy. Od názvu zmluvy cez obsah jednotlivých pasáží až po konkrétne ustanovenia týkajúce sa jednotlivých častí. Tá zmluva má 30 bodov. Budem citovať. Prístup k dohodnutým objektom a priestorom a ich využívanie. Rozmiestnenie vojenskej techniky, dodávok a materiálu. Vlastníctvo majetku. Vstup na územie a odchod z územia. Oprávnenia a licencie. Pohyb lietadiel, plavidiel, motorových vozidiel. Jurisdikcia. Čo sa týka právomoci v trestných veciach, jurisdikcia v právomoci civilnoprávnych veciach, väzba a prístup k osobám obmedzených na slobode. Mohol by som pokračovať ďalej, ale nakoniec je príloha dohodnuté objekty a priestory. Vážený pán minister Lajčák hovorí o tom, že je to rámcová zmluva, ktorá nie je konkretizovaná, no ale súčasťou tej zmluvy majú byť aj dohodnuté priestory a objekty. Je to ako osobitný bod tejto zmluvy. Tak potom sa pýtame, kde je pravda, čo nám uniká, čo sa, povedal by som, nedarí nejakým spôsobom objektivizovať. Môžeme ísť aj do podrobností tej zmluvy, kde keď sa pozrieme na niektoré ustanovenia, článku 3 napríklad, tak sa tam dočítame, že prístup k dohodnutým objektom a priestorom a ich využívaní, že ozbrojené sily, rodinní príslušníci a iné osoby sú oprávnení nerušene vstúpať do dohodnutých objektov a priestorov a využívať ich za účelom návštevy, cvičenia, manévrov, doplňania pohonných hmôt, ubytovania personálu, rozmiestnenia, nasadenia ozbrojených síl a materiálu, teda aj ostré nasadenie ozbrojených síl je tam zapísané. To znamená, že naozaj dostávame sa do takej polohy, že občania Slovenskej republiky netušia, aké podmienky a aké možnosti pripravuje ministerstvo zahraničných vecí pre pôsobenie armády Spojených štátov na území Slovenskej republiky nad rámec pravidiel NATO. Sme presvedčení, že tento materiál, tak ako bol pripravený, sa nedá zhodiť zo stola konštatovaním, že je to pracovný materiál, že to bude všetko inak. Za tie 2 roky, čo rokuje ministerstvo zahraničných vecí o tomto materiáli, už bolo dosť času na to, aby si vysvetlili s americkou stranou,
že niektoré ustanovenia, niektoré konštrukcie sú pre Slovenskú republiku nepriateľné a preto začíname mať pochybnosti. Začíname mať pochybnosti, najmä teda po tom vystúpení pána ministra Lajčáka, ktorý síce ponúkol poslancom Národnej rady z Bezpečnostného výboru, Zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej aj z Európskeho výboru, že môžu prísť na ministerstvo zahraničných vecí, aby sa oboznámili s celou tou dokumentáciou, ktorá je na stole, ale nesúhlasil s tým, aby sme zverejnili aspoň základné informácie tejto zmluve. Konštatoval, že pokiaľ by sa to zverejnilo, že si to nie je zakázané, ale že to zhorší, povedal by som, vyjednávaciu pozíciu Slovenskej republiky, respektíve dôveryhodnosť Slovenska. No, na druhej strane si myslím, že takýto stav, aký je, zase zhoršuje dôveryhodnosť vlády. Vlády, ktorej sme členmi a ktorá si naozaj zakladá na tom, že chce vytvárať podmienky preto, aby občania sa cítili bezpeční, ale aj, aby boli informovaní o záležitostiach, ktoré sa ich týkajú a ktorých vláda rozhoduje. Ja neviem o tom, že by sa niekto pýtal občanov Malacie, Kuchyne, Sliača, Zvolena, Banskej Bystrice na to, či súhlasia, aby v okolí ich bydlísk, v blízkom okolí boli muničné sklady. Veľkokapacitné muničné sklady a veľké množstvo. Viete, pán minister Lajčák spomínal o tom, že však dobre, takéto zmluvy majú aj Estónsko, Lotyšsko a pobaltské krajiny. No dobre, ale aká je tam hustota obyvateľstva? Aj Spojené štáty majú takéto veľké letiská a muničné sklady. Ale v Nevadskej púšti. Nie medzi dvoma veľkými mestami, ako u nás máme Banskú Bystricu a Zvolen. Alebo ako sú Malacky. Proste tá lokalizácia na základe nejakých potrieb Spojených štátov bez toho, aby si niekto sadol a poradil sa s občanmi, že či súhlasia s takýmito zmenami v ich okolí, je absolútne v demokratickej civilizovanej spoločnosti nepripustná. Takže pôjdem teda k tomu záveru. A potom, čo máme skúsenosti z globálneho paktu, kde pán minister aj po rozhodnutí Národnej rady stále tvrdil, že záväzok, ktorý je obsiahnutý v tomto globálnom pakte, nie je záväzkom, ale len nejakým verejným konštatovaním, ktorý netreba plniť. Tak aj v tomto prípade nám napríklad nesedia termíny, keď ministerstvo tvrdí, že hovorí a diskutuje o modernizácii letísk a pritom vidíme, že to nie je modernizácia letísk, ale budovanie muničných skladov. Ďalej hovorí sa o pomoci Slovenskej republike, pritom vidíme, že Slovenská republika z tohto nemá nič, nepotrebuje, povedal by som, muničné sklady, to sú muničné sklady Spojených štátov amerických. Takže keď vidíme tú terminológiu a to správanie sa rezortu zahraničných vecí, tak strácame dôveru. Strácame dôveru a treba povedať, že čakáme od zajtrajšieho rokovania pána premiéra s ministrom obrany, s ministrom zahraničných vecí, že zaujme zásadné stanovisko k pripravovanej dohode, že zásadným spôsobom odmietne aj pokračovať v tom postupe, ktorý ministerstvo zahraničných vecí zvolilo a že zverejní viacej údajov z textu, ktorý dostalo ministerstvo obrany. V prípade, že také niečo neudeje, tak zvoláme predsedníctvo Slovenskej národnej strany a budeme hľadať riešenia, kultivované riešenie, ako naozaj sa z tohto problému dostať preč, pretože sme presvedčení o tom, že táto cesta k zmysluplnému ukončeniu takýchto rokovaní nevedie a že je tu nejaký iný záujem, ktorý síce nepoznáme, ale môže sa domnievať. Takže vidíme, že máme na stole naozaj prípravu pre budúce pôsobenie amerických síl na Slovensku a umiestnenie amerických vojsk na Slovensku, a že je to prakticky pozývacím listom. Tento dokument je takým istým pozývacím listom, ako napísal volakedy pán Biľak, keď pozýval vojska alebo armády spojeneckých vojsk Varšavskej zmluvy a ktorí prichádzali tiež na Slovensku iba dočasne. Len potom sme ich nevedeli z toho Slovenska vyprevadiť. Takže obávame sa, že sa tu hrá nečistá hra tak s koaličnými partnermi, so Slovenskou národnou stranou, ako aj s slovenskou verejnosťou. A preto žiadame čo najotvorenejšie komunikovať všetky záležitosti okolo tejto zmluvy a vytvoriť podmienky na to, aby v takejto podobe, ako bola pripravená, aby bola zrušená a aby sa v nej ďalej o jej uplatnení a zavádzaní do života ďalej nerokovalo. Ďakujem veľmi pekne.
Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatry. Ak dovolíte, mám niekoľko otázok. Najskôr by som si chcela nejakým spôsobom upratať tie termíny. Hovoríte, že nie je úplná pravda, že Ministerstvo zahraničných vecí prevzalo to rokovanie až po tom, čo ho vyzvalo teda Ministerstvo obrany. Spomínali ste tam dátum 11.10.2018? Áno. Pretože dnes na výbore odznala informácia, že Ministerstvo obrany vyzvalo Ministerstvo zahraničných vecí, aby prevzali tieto rokovania už vo februári 2018, práve preto, že tam sú niekoľko mesiacov, takže by to potom následnosť bola presne taká, ako spomínal práve pán minister Lajčák. Čo sa týka rokovania ministra obrany a ministra zahraničných vecí, treba odlišiť dve záležitosti. Pôvodné informácie o poskytnutí finančnej pomoci na modernizáciu letísk pochádzali z toho roku 2017, kde sa nehovorilo o dohode o obrannej spolupráci medzi Spojenými štátmi a Slovenskou republikou. V tom čase vychádzalo ministerstvo obrany z konštatovaní, že je istý budget finančných prostriedkov v rozpočte Spojených štátov, ktorý umožní zlepšiť technické vlastnosti a vybavenosť slovenských letísk pre potreby slovenskej armády. Ale tam ponechávalo ten priestor na rokovanie ministerstvo obrany, ministerstvo zahraničných vecí, kde dodávalo ministerstvo obrany technické informácie o potrebách, alebo to, čo by Slovenská republika potrebovala. Ale spätná väzba, ktorú sme dostávali od Spojených štátov amerických, bola taká, že nie, že oni chcú niečo iné. Takže dosť veľa času sa stratilo touto komunikáciou. A keď ministerstvo obrany zistilo, že tých 105 miliónov amerických dolárov je určené na niečo úplne iné a že sa nedajú využiť na vylepšenie kvality prevádzky týchto letísk, tak skonštatovalo, že o tie finančné prostriedky nemá záujem, pretože nepotrebuje. Ministerstvo obrany Slovenskej republiky nepotrebuje muničné sklady pri Malackách. Ministerstvo obrany Slovenskej republiky nepotrebuje sklady pohonných hmôt pre americkú armádu na Slovensku. A ministerstvo obrany nepotrebuje rozšírať a predĺžovať letecké dráhy, pretože tie lietadlá, ktoré máme vo flotile Slovenskej republiky, nepotrebujú také dlhé a široké pristávacie dráhy. Takže v tom prípade ministerstvo obrany povedalo, že je to záležitosť rokovania ministerstva zahraničných vecí, najmä keď sa dozvedelo nejaké podmienky, že musí byť rozšírená dohoda o obrannej spolupráci o nové body, nové ustanovenia, ktoré sa týkajú pobytu vojakov Spojených štátov amerických na území Slovenskej republiky nad rámec štandardov NATO. Pretože my sa pri definovaní podmienok tejto armády už dnes pohybujeme na inej úrovni, ako sú štandardy NATO, podľa ktorých v súčasnosti fungujeme. A máte tu informáciu, že treba z ministerstva obrany už teda žiadalo ministerstvo zahraničných vecí, aby nepokračovalo v rokovaniach, aby sa opäť vrátila tá právomoc práve ministerstvu obrany, keď hovoríte, že už je to nad rámec tých pôvodných dohôd? No, už ani nemohlo žiadať ministerstvo obrany o navrátenie tejto kompetencie, ale vôbec toho rokovania, pretože, ako som už povedal, v tej smernici, ktorá bola prijatá a ktorú podpísal pán Lajčák a pripravil pán Lajčák, bolo skonštatované, že tá dohoda sa bude týkať viacerých rezortov, nielen ministerstva obrany. Takže tam tá gestia prislúcha prirodzene ministerstva zahraničných vecí a tam máme aj problém s tým, že tam sa zmenia vlastne tie podmienky, ktoré hovoria o tom, že už sa dneska nerokuje o technickej pomoci. Ani sa nerokovalo, nakoniec sa ukázalo o technickej pomoci Slovenskej republiky. Rokovalo sa od počiatku, alebo zámerom Spojených štátov od počiatku bolo zlepšiť svoje kapacity, svojho letectva, svojich bojových zložiek, tak, aby využili územie Slovenskej republiky vo svoj prospech. Takže žiadna pomoc Slovensku, ale vybudovanie kapacít americkej armády na Slovensku pre potreby pôsobenia v tomto regióne. Citovali ste tu teda niektoré pasáže, konkrétne z tej zmluvy. Na výbore sme si opäť mohli vypočuť, že boli k tomu viaceré pripomienky aj zo strany ministerstva zahraničných vecí, aby nemohlo teda svojvoľne si sem Amerika nikoho dosadzovať. Všetko musí byť schválené na úrovni vlády Národnej rady. Toto sú práve výhrady, ktoré boli odoslané do Ameriky nejakým spôsobom. Ešte sa k tomu teda tá strana nevyjadrila. Tým pádom momentálne žiadna dohoda reálna neexistuje. Zatiaľ sa stále bavíme v nejakej hypotetickej rovine. Takže ako to podľa vás by malo teraz ďalej pokračovať a skutočne vidíte reálnu hrozbu, keď ešte nič nie je podpísané? Vidíme reálnu hrozbu a pretože nemalo to pokračovať, tak to pokračovalo, alebo nemalo sa to udiať. Pretože ak hovoríme o tom, že chcú Spojené štáty vybudovať na Slovensku muničné sklady, kapacity pre svoju armádu, tak sa malo začať tým, že či v programovom vyhlásení niečo také nájdeme. Že sme sa zhodli na tom, že slovenská vláda bude budovať kapacity pre americkú armádu na svojom území. Ja také nič v programovom vyhlásení vlády nevidím. Mali sme sa opýtať, že aké kapacity to majú byť, ak sú to nejaké kapacity takéhoto rozsahu,
či tie územia, ten vyšší územný celok, či občania toho regiónu vedia o tom a či súhlasia. Však žijeme v demokratickej spoločnosti, nežijeme niekde v diktatúre. Tu sú vážne veci, ktoré boli obídené. A nie som si istý, že či by sme naozaj v tejto veci mohli vôbec otvorene takto ďalej diskutovať. Ja si myslím, že naozaj je treba najskôr sa pozrieť na fungovanie rezortu zahraničných vecí, akým spôsobom si vlastne tieto otázky predstavujú riešiť do budúcnosti. Pretože ten problém budovania letísk alebo rozširovania letísk a budovania kapacít pre Spojené štáty amerických bude si vyžadovať aj schvaľovanie orgánov, samosprávnych orgánov. A tam budú občania mať právo sa vyjadriť. A tí budú stať, ja som presvedčený, ja som bol včera vo Zvolenie, tí budú stať na námestiach a na uliciach a budú protestovať proti tomu, aby im takéto niečo vybudoval niekto pri domoch. Ale teraz presne, čo hovoríte a čo ste vymenovali, tak to sú práve tie veci, ktoré spomínal minister Lajčák, že oni to odmietli, že oni nedávajú nikomu biankošek na to, aby si tu mohli urobiť, čo chcú, že všetko bude musieť byť schválené vládou, Národnou radou, tým pádom aj ľudia budú mať tu nejakú vedomosť o tom. Nebude sa to teda robiť za ich chrbtom. Finančné prostriedky sú určené na tieto konkrétne projekty. Takže ak tieto konkrétne projekty nebudú, tak potom na čo sa rokuje o dohode o umiestnení armády Spojených štátov amerických na území Slovenska? Ak sa nebudú budovať sklady pohonných hmôt a muničné sklady na Slovensku, tak tá americká armáda nepotrebuje, povedal by som, ani tú dohodu, aby som posielal svojich vojakov. Martin Kalužák, RTVS Radiožurnál. Pán minister Lajčák hovorí o tom, že je to pracovný dokument a teda tak ako kolegyňa sa pýtala, že tie veci sa ešte prípadne môžu zmeniť. Podľa toho, čo vy, pán Paška, teraz ste povedali, tak v podstate považujete ten návrh za finálny dokument a že nejaké veľké zmeny by tam už nemali nastať? To je prvá otázka. A druhá otázka skôr k politickej rovine tohto problému. Pán Danko naznačil, alebo otvorene povedal, že teda ak Slovensko by prijalo tieto americké peniaze, tak v podstate SNS by zvažovala odchod z koalície. Ak zajtra to rokovanie, kde bude predseda vlády, kde bude minister obrany a minister zahraničných vecí, teda neprinesie ten výsledok, ktorý očakávate, tak budete to mať na stole? Možno túto otázku? Ďakujem. Teda odchodu z koalície? Ja si myslím, že by sme nemali predbiehať. Vrátim sa k tomu, že či to považujem za materiál, ktorý je definitívny. No definitívnenia nebude. Pretože Slovenská národná strana určite nepodporí takýto dokument a neviem si predstaviť, že by v rámci koalície chceli ďalšie dve politické strany pretlačať takýto dokument proti vôli ľudu a verejnosti. Ale treba si uvedomiť, že sa rokuje o tomto dokumente od roku 2017. Ministerstvo zahraničných vecí takmer 2 roky rokuje o takomto dokumente. A ak ste pozorne sledovali tú rozpravu vo výbore Národnej rady, tak viete, že už dvakrát sa otočila komunikácia medzi Spojenými štátmi americkými a slovenskou stranou a že ani posledné rokovania, ktoré boli v Bratislave za účasti delegácie Spojených štátov, nepriniesli zmeny v štruktúre dohody a v obsahu dohody. To znamená, že Spojené štáty trvajú na takejto štruktúre dohody so všetkými ustanoveniami, ktoré tam sú a ktoré sú, povedal by som, také a formulované tak, ako samozrejme aj v iných krajinách majú podpísané také dohody, ale v takých krajinách ako je Korea alebo Nemecko, kde keď prišli Spojené štáty amerických, tak prišli ako po vojne ako víťazné mocnosti, ako víťazná mocnosť tam prišli. A tie krajiny, ktoré takúto zmluvu podpísali, veľmi súrne potrebovali pomoc a ochranu Spojených štátov amerických. My v takej situácii nie sme, my sme slobodná krajina. My sme neprehrali vojnu s niekým. My tu máme, povedal by som, zabehnutý štandardný režim. Naša armáda má dobré vzťahy s partnermi z NATO, komunikuje s nimi, prispieva na činnosť NATO, dostáva pomoc spätne od partnerov z NATO, aj od organizácie NATO. To znamená, keď potrebuje si pomôcť a dovybaviť letiska alebo niečo, tak to môže urobiť naša armáda vo vlastných kapacitách alebo s pomocou NATO. Nepotrebujeme dvojstrannú zmluvu so Spojenými štátmi americkými. Takže možno do budúcnosti táto cesta naozaj nie je dobrá, pretože prináša záväzky, ktoré sú, povedal by som, nad schopnosti Slovenskej republiky ovládať svoj vzdušný priestor napríklad. Uvediem príklad. V rámci spolupráce ozbrojených síl a letectva Nemecka, Francúzska a podobne by bolo nejaké cvičenie, kde nás Nemci požiadajú, aby sme otvorili náš vzdušný priestor, pretože sa cvičí a potrebujú cvičiť.
ale naša väža na Sliači, keďže bude spoločná so Spojenými štátmi americkými a Spojené štáty americké povedia nie, my nepustíme toto cvičenie do nášho vzdušného priestoru, pretože my máme iné činnosti, tak Slovenská republika nemôže rozhodnúť o svojom vzdušnom priestore. To prináša, povedal by som, také komplikácie vo fungovaní ozbrojených síl, Európskej únie a Slovenskej republiky, ktoré sú, povedal by som, už nie celkom praktické a nie celkom dobré. Takže uvedomujeme si aj tie dôsledky a najmä si uvedomujeme dôsledky také, že ten prínos z tejto dohody je prakticky nulový pre Slovenskú republiku aj pre slovenskú obranu. Dobre, doplním tú otázku. Budete teda žiadať, aby Slovensko vôbec už o tejto zmluve so Spojenými štátmi nerokovalo? My sme presvedčení, že potom, ako sa ukázal praktický zámer Spojených štátov amerických, pretože tu sme zdokumentovali, o čo ide Spojeným štátom americkým, čo ponúkli, čo chcú a ako to chcú dosiahnuť. A vidíme, že to neprináša Slovenskej republike prakticky nič, že to prináša Slovenskej republike a problémy. A my sa tých problémov radi zriekneme a ponecháme, povedal by som, možnosť Spojeným štátom, nech si budujú muničné sklady v Maďarsku, keď chcú, v Poľsku, keď chcú, ale naši občania tie muničné sklady Spojených štátov amerických nepotrebujú. A ešte tá otázka na tú politickú rovinu. Predseda vlády Pellegrini sa, tuším, minulý týždeň vyjadril, že on osobne by nebol proti prijatiu tých amerických peňazí. Neočakávate teda odpor koaličných partnerov, lebo Most Hit tiež teda dlhodobo hovorí, že je za prijatie. V podstate teda ako to bude, ak teda nepríjmu túto vašu požiadavku odstúpiť úplne od tých rokovaní? Ja tomu rozumiem tak, že rovnako ako my sme o tejto zmluve nevedeli, doposiaľ prakticky nič, tak ani pán premiér, ani pán predseda Bugár moc a mnoho o tomto nevedia. Ukázal sa nakoniec aj pri postoji kancelárie prezidenta Slovenskej republiky, keď zamienial si pomoc od NATO s touto zmluvou, kde považoval, by som, za porovnateľné charakteristiky, pričom tie charakteristiky sú absolútne rozdielne. Pri pôsobení vojakov NATO sú štandardné podmienky pre všetkých, či sú to Nemci, Francúzi, ale aj Američania, doposiaľ. Ak by sme podpísali tú dvojstrannú zmluvu, tak americkí vojaci by mali mimoriadne postavenie a výnimočné postavenie, ktoré by umožňovalo, povedal by som, ísť aj mimo legislatívy Slovenskej republiky a dokonca, povedal by som, pôsobiť a dostať sa aj do konfliktu s armádou a ozbrojenými zložkami, bezpečnými zložkami Slovenskej republiky tak, aby si chránili svoje záujmy. Čo je, myslím si, ako z hľadiska suverenity naozaj vážny problém. Čo sa týka toho rozporu s tými slovenskými zákonmi, tak tam presne tiež túto otázku zodpovedal minister Lajčák. On hovoril, že tá spätná väzba, ktorú poslalo Slovensko práve do Ameriky, sa týkalo toho, že by sa museli podriadiť slovenským zákonom. Nie, že by mohli ísť cez ich rámec. Čiže v prípade, ak by s týmto súhlasili, že sa podriadia tomu, že budú rešpektovať slovenské zákony, hájiť slovenskú suverenitu, ku všetkému sa bude musieť vyjadriť vláda, parlament, vtedy by to bolo priechodné, alebo ani vtedy už nie? Viete, to je taká špekulatívna otázka, lebo pretože tieto výhrady Slovenská republika predpokladám znášala už skôr. Hovorili sme o tom, že už 2 kolá rokovania prebehli a nič sa na tej zmluve nezmenilo. Takže predpokladám, že už 2-krát Spojené štáty americké takúto úpravu tejto zmluvy odmietli. A my sme v situácii, a vnímame to tak, že sme v situácii, že Spojené štáty odmietli korekciu tejto zmluvy doposiaľ, všetky rozhodujúce korekcie. A zostáva nám akurát na výber, že buď budeme tento charakter zmluvy akceptovať a potom nám to nič neprináša, iba problémy, alebo ho odmietneme a tých 105 miliónov, ktorých nám ponúkajú Spojené štáty americké, preto aby si oni vybudovali muničné sklady na Slovensku, tak tie muničné sklady nám chýbať nebudú, nech si ich vybudujú inde. Tak toľko teda prvý podpredseda SNS. Ja mám k tomu iba 3 veci. Pán Paška, ďakujeme veľmi pekne, že ste sa konečne uráčili a rozhodli teda informovať občanov. To je jedna vec. Druhá vec je, pýtam sa Roberta Fica a tohto Pellegriniho, Petra, prečo ako mopslíci utekali za touto protislovenskou kreatúrou, ako samozrejme Lajčák je, ktorý klamel pri Marrakeši, klame aj teraz. Tretia otázka nie je, prečo je ešte stále ministrom zahraničných vecí, prečo ešte stále beha po slobode tento človek. Lebo čo vravíš na toto?
Toto je niečo fantastické, čo títo ľudia História robia. sa opakuje a potvrdzuje, ja poviem osobný zážitok, bola tu spomínaná kuchyňa, teda obec na Záhorí, kde už Američania cvičili v 99. A vtedy, keď sa dostali dzuridisti k moci, ovládli televíziu a vedúcou vydania bola Žitňanská, nie ministerka, ale poslankyňa v Európskom parlamente, dnešná poslankyňa, tá bola vedúca vydania, či rozhodovala, čo pôjde do správ. A Dobšinský, ktorý bol teraz šéfom spravodajstva v Slovenskom rozhlase, domáceho, tak bol radový redaktor. A na porade sa preberalo presne to, že v kuchyni sú Američania a idú tam nacvičovať niečo a tak a rozhodli, že to ani do scenára nejde, to o tom nemusíme. A ja som vtedy oponoval, že moment, tak jedných okupantov sme vyhnali, druhí už prichádzajú, takže bola okolo toho veľká debata. Tí dvaja ľudia idú v tom duchu ďalej, samozrejme. A to bolo v 99., takže tú líniu svoju stranickú si držia. Nič sa nezmenilo a zdá sa, že za tie roky to k tomu smerovalo. A teraz tu budeme mať muničné sklady a budeme vlastne pre nich logistické zázemie. A prečo budeme? A znovu, ako hovorím, história sa opakuje. Máme tu nového Biľaka v podobe Lajčaka. Ten volal sovietských okupantov a tento pomáha americkým okupantom. Nie pozývacím listom, ale takýmito rokovaniami a tvári sa tajnostkársky a dobre, že to konečne vie aj verejnosť. Takže novodobý Biľak, čo zase neprekvapuje. Vtedy by poslúžil sovietským okupantom, keby sa režim nezmenil, ale takisto aj Kukan, absolventi MGIMO by poslúžili vtedajším okupantom a dnes poslúžia americkým. Takisto Kukan, ten istý typ diplomata. Jednoducho, kto je pri moci, tam sa strčíme. A ďalší taký historický detail na okraj. Vyčítali slovenskému štátu ešte dnešní liberáli, ktorí nemôžu cítiť ani Rusko, no a vtedy to bol Sovietsky zväz, že slovenský štát sa spolu s Treťou ríšou podieľal na tom, že pomáhal vtrhnúť do Ruska a viesť tú vojnu proti Sovietskému zväzu. No a dnes sa samostatné Slovensko pod vedením týchto sociálnych demokratov, o liberálov ani nehovoriac, keby sa dostali k moci. A teraz sa takisto pripravujeme. Na čo pripravujeme toto logistické zázemie pre Američanov? Sice nesúsedíme so Sovietským zväzom, susedíme s Ukrajinou, ale to je nástupné prostredie proti Rusku. Čiže je to zamerané proti Rusku. Opäť v dejinách nám bude niekto vyčítať, veď vy ste sa podieľali na tom, aby americká ríša si pripravovala útok na vtedajšie Rusko, keď už úspešne rozložila Ukrajinu. Ako hovorím, tá história sa nám opakuje, máme tu nové figurky, ale zostávajú presne tie ľudské krysy v podobe rôznych týchto diplomatov zákulisných, ktorí ešte majú dôveru časti verejnosti a pripravujú tieto špinavosti v zákulisí. Toto je nehorázne, ako verte mi, že toto je nehorázne. A ja nechápem a vravím vám to ešte raz, ako môže ten človek ešte tam stále byť. Ako je to možné, že tohto človeka niekto už dávno nepostavil pred súd. Toto nie je, že nejaký populist, ja vám to seriózne vravím, ako je možné, že nebol postavený ešte pred súd. Toto je niečo fantastické. Áno, nabúchame muničáky medzi Bystricu a Zvolen. Prečo nie? Tu nejde o to, že Rusi to tam budú strieľať. Ale naozaj chcete mať medzi dvomi mestami, to je, koľko je ich dohromady, tam 140-150 tisíc ľudí tam žije dohromady. Tam chcete mať americký muničný sklad? Niekoľko. Naozaj. Miro Lajčák si myslí, že toto je najlepšie pre Slovensko. No ak to nie je zradca, to nie je zločinec. Keď spomíname, a to bolo obdobie vojny, a vyčíta sa teda Tisovi, že vyznamenával SS-ákov, ktorí to tam potlačali. A takisto tam bola podmienka, tie mesta mali byť zbombardované, zrovnané so zemou, ak by nepristúpil na to, čo pristúpil. Môže tam historicky rozoberať, čo chcú. Jednoducho to bola takáto podmienka, buď to zrovnajú so zemou, zbombardujú, alebo bude ten akt vyznamenávania. A Lajčák pracuje na čom? Keď oni neustále podnecujú konflikt proti Rusku, dúfajme, že k tomu nikdy nedôjde, ale ak by k tomu došlo, tak ľahnú popolom všetky tie mestá a všetko to prostredie, kde sú tie muničné sklady. Prečo stále ten človek nestojí pred súdom, sa pýtam ja. Prečo ministerstvo zahraničných vecí si môže robiť, čo chce? Prečo Lajčák je schopný vystupovať za Slovensko a
vyjadrovať sa za 5,5 milióna ľudí a tí ostatní ani nepípnú. Mňa zaujíma, kto za ním stojí, kto drží Fica a ostatných za niečo, že toto nechajú, aby sa tieto veci diali. Dáme ešte ten telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, tu poslucháč zo Záhoria. No, chcel by som upriamiť ľudí, že aby si bystrili takú vec, že pán Putin povedal pred rokom, ako u nich v parlamente, že tretia svetová vojna nebude v Rusku. Čiže keď pán Lajčiak chce umiestniť sklady muničné na Slovensku, to znamená, že prvé balistické rakety pôjdu na Slovensko. To znamená, že polovica Slovenska bude vymazaná vďaka súdruhovi Lajčiakovi. Dúfam, že sa Záhoráci spamätajú a začnú petičnú akciu po celom Záhorí, aby toto svinstvo súdruha Lajčiaka neprešlo. To je normálne svinstvo, hnusné. Ďakujem páni. Robíte dobrú vec pre Slovensko a pre slovenský národ. Boh vám žehnaj. Ďakujeme aj my. Ďakujeme. Slavo nám píše, že zdravím, pracujem ako vodič autobusu a dnes pri ceste z Viedne cez Zvolen mi nastúpil na letisku chlapík v civile, ale s vojenskými cestovnými taškami a batohmi, na ktorých si kolega všimol nápis US Force. Opýtal som sa, kam ide a on mi anglicky odpovedal, že ide na Slovensko a na otázku prečo mi odpovedal, že moja jednotka už tam je. No, takže fajn, veď ako prečo nie. Pán Boh vie, koľko takýchto vecí je chystaných, koľko sa poschvalovalo a potom za 3 roky ti povie, čo vyskakuješ, veď to už bolo v 2016 schválené, veď ako čo, veď to si nevedel, tak kde si, vieš. Pozrite sa, plno vecí je popodpisovaných, ktoré urobili slniečkári, alebo Fico, alebo neviem kto, ale táto vláda určite. A niektoré sa ostanú na povrch. Fico odíde, aj celý Smer. Príde iná vláda a tej začnete vyčítať a nepovedia, ale veď to Fico. Veď to Ficová vláda urobila. A vy ste sa k tomu nepostavili nejak, lebo ste nevedeli. Toto je v tom, že to, a preto ja sa pýtam, prečo títo ľudia nestoja pred súdom. Ako si niekto môže dovoliť dohadovať s treťou stranou muničné sklady na území Slovenska v okolí, kde žijú 100 000 ľudí, bez toho, že by tí ľudia o tom vedeli. Toto si ako môže niekto dovoliť? Nech mi toto pán Fico vysvetlí, pán Pellegrini, ja by som to veľmi rád vedel. Ako si toto niekto môže dovoliť? Bez toho, že by bola informovaná verejnosť. Bez toho, že by bola informovaná verejnosť. A potom sa čudujete, že ľudia na vás kašľú. Sa čudujete, že ľudia na vás nadávajú. Lebo niektorí z vás, slniečka, to isté, čo robil Maďarič, zničil verejnoprávnu telku a tá je furt taká, v područí to je jedno, že tam je ten nový, ten tam mu neurobil akurát nič. Treba si ale uvedomiť, že prečo povedzme vrkajú do Fica, vrkajú neviem do koho, ale do Lajčaka vrkať nebudú, do Maďariča tiež nevrkali. Treba si uvedomiť, že niektoré tie médiá, ich možno 6-7, Lajčák, Kiska a celá tá Maďarič a celá táto banda slniečkárska, progresívne Slovensko, Čaputová a celé všetko toto, za nimi stojí jedna a tá istá sila a hája jeden a ten istý záujem. A neviem, koho záujem, ale viem ti povedať, koho nie. Tvoj určite nie, ani môj.